Si to pýta tú hydru proste. To je, no. To piče, driftéži, kurva. Ty hovado! Gula po mne letela. Takže čaves. Zdravím všetkých chlapcov a všetky dievčatá, čo sa skúvate v mojej kamere. Dneska je štvrtok a zajtra sa má konať akcia Snehopád. A ako je z názvu akcie počuť, tak ti asi došlo, že ide o to, že má padať sneh. A my pôjdeme kúsok ďalej, kde bude toho snehu viac. A to znamená, že dneska potrebujem sa v rýchlosti pozrieť na kompakta, dať ho dokopy a potom pôjdeme snehovať. Kúkaj na to. To je asi prvýkrát, odkedy čo som to auto kúpil, čo má všetky 4 kolesa také isté. Dobre, ja som si ešte zobral škrabku a portvíš. Teraz rozmýšľam, kde je na to také dobré miesto. Lebo vo Volve si to dávam tuto za stoličku, lenže tam je ten stĺpik niekde tu. Tam sa to tak pekne drží potom. Ale tu neviem. Neviem, musím to vymysleť. Tam to bude. Dobre, ja nejdem zdržovať. Dnešok teda... Dneska už sa nič zaujímavé nedieje. A vidíme sa zajtra. No jo, tak one. Tak sme sa zišli. Predo mnou vidíš druhý bavorák. Dneska sme v neuveriteľnom počte 2. Všetci dvaja sme išli. A ideme teda, už sme došli do krajiny snehu neobmedzených možností. A uvidíme, jak to pôjde, kamo, jaká bude cesta, ale že vraj toto je super. Už tu bol dneska kolega, červený. A tak uvidíme, či tam dojdeme. Ale to hádam, hej. Vystresovaný som, kamo, normálne vystresovaný som. Juj! Au. Ten musí kúkať. Ale pár zakrút hentam vzadu ďalej viacej, tam už som prepojil. Hej. Keď som išiel teraz prvý. Pekne, pekne. Juhu. Dobrá, kurva. Čo jebe? Jak ma stísa, ty. To je iné na spolujazdcovi, no? Tak už by mi tak srdce jebalo.
to pýta tú hydru proste. To je, no. Neplánoval si hydru? Plánujem, isto plánujem. Hej. Akože ja chcem z tohto spraviť úplného drifťaka, vieš, že? Keď tu bude ten 6 valec. Ale rozmýšľal som nad tým, kámo. Piče. Rozmýšľal som nad tým, že či to chcem robiť túto sezónu alebo ďalšiu, ale asi až tú ďalšiu. No to. Asi až to ďalšie leto, lebo jednak stále som na škole, peniazy není moc. No to je. A druhá vec, že toto leto si spravím podvozok. Že proste tlmiče nejaké dobré rejdy si spravím, hydru si spravím. Čo plánuješ dávať za podvozok? Neviem ešte, kámo. Niečo Asi TAčko, či? Neviem, kámo, do 300 niečo. Tak to máš väčšinou tak, že TAčko. Tak v pohode. O kurva. Pič. Piče. Počkaj, idem aspoň 10 dní sú auta. Kurva. Kurva, mal som prijebať plynu. Tam som mal ísť. Piče. To piči. Není pekný zvuk. To je taký blatníček trošku vychnutý, mám dojem. To by nebol taký problém. Aj keď hen tam zase, tam asi odtiaľ nevidím, či? No, ale vidím, to je ďaleko pec. Piče. Kurva. Počkaj. Aj toto patrí k tomu. Ale som nečakal, že hneď prvý deň sa mi podarí. moc nie je vydaný. Opa! To nedotočil, kámo. Filip, aký máš na to názor? Kámo, ne no. Čakal som to horšie, toto je v pohode ešte. Ale hej, dá sa. To je v pohode, len blátnik mi tu šuchoce. Asi túto, akurát. A tuto to ešte dostalo šupku. Ale kapota je v pohode. Trošku iba je jebnutá. Tuto auto nič, ona není ohnutá. Dobre, ale smerovka pičí, ale fungovať bude asi, nie? Či? Jak není žiarovka rozbitá, tak hej. Není. Není? Není. Počkaj. A počkaj, a kde to tuto šuchoce? Asi tuto jedine. Ha? Dívaj sa, či to ide, ne? Ide. Počkej, kámo, ja musím ten... Počkaj, podrž mi tuto. Nahrávaj. Nahral. Fixing moments. Zaskočilo. Dobre, vybavené. A na šírku si mal nahrávať. Na šírku? Hej, už je to jedno. Ba, to kde sa tam zjavilo? Neviem. Dobre, no tak ono je smerovka piči, ale nič strašné. A to je v pohode. No, koleso by mohlo ísť rovno, si myslím. Koleso určite je. Hej. Koleso podľa mňa šupu ani nedostalo. Či dostalo? Neviem, nevidím ho tu vyhnuté. Ale dobre. Ale boha, mal som tam jebnúť po plyne, kamo. Mal som kopnúť riadne po plyne a ono by to začalo krútiť a išlo by to. A divaj, toto ide dole dokonca. Vyleštíme, to bude patina. Dobre, tak poďme ďalej, no. Čo nám zostáva? Neviem. Za tým môžeš. Pekne. Šuch. A ja som myslel, že som to spravil. No, bol vyskočený ten blátnik, vieš? Ja som ho nasadil naspäť. Ale tak asi, jak je celý ten, no podbeh bol vyskočený, tak jak je vyskočený, no zohnutý celý ten blátnik, jak je zohnutý celý ten blátnik, tak asi no, to bude treba vybuchať alebo čosi. A tak čiernych je plná piča. Hej? A neviem či na kompakta, tam je iná smerovka, vieš? Ja viem, ale to zoženie, vieš. Ja ti ešte aj pozriem, keď budem v Kysuci. Vieš čo, na rovinu ti poviem, ani sa nejako nehrabem do toho, aby som kúpal nový. Alebo máš pič. Zatiaľ hej. Klep, kladivko a ideš. Vieš čo, zatiaľ ma to netrapí, kámo. Tento šuchoce dobre, troška, že aspoň kolesu nevyhlo, vieš. No, lebo už som jedno vyhol, kámo. Hej, vyhol si na čom? Na kameni, v poli. Môžem? Poď. Čo?
chvíľku to drží, chvíľku nie, kámo, ako mám jazdiť. Krásne, kurva. Blakník sa hlási. Aspoň vieme, že tam ešte je. Skoro som to prepravkal. Poď. Toto bolo parádne, ale. To bolo krásne. To sa mi ľúbilo. To bolo dobré. Dobre.
už je to na hovno s tou cestou, kamo, lebo oni ju ešte solili, oni ju nasolili, ale stále sneží, kamo, vidíš? Stále sneží, takže je to také, no, že není tam nejako, je to hrbaté proste a ty ideš bokom a ideš, zrazu ťa chytí a vyhodí ťa, alebo ťa pretočí, alebo ťa zrovná, alebo kamo, proste nedá sa to predvídať, vieš? Tuto, čo sme zastavili, tuto je to dobré, vieš? Ale hen tam ďalej, jak sme boli hore, tam proste fakt, akože tam sa to nedá, kamo. To už, keď sme prišli, bolo to dobre, ale necítil som sa hneď na to, aby sme to hneď nahrávali. Lebo... Ty hovado! Gula po mne letela. Nie, chodo. Ty si ma trafil, Marek. Veď budem od snehu. Kde som skončil? Teraz neviem, kde som skončil. No. Ale no, my už sa pobereme, pôjdeme domov. Je nejakých 10 hodín, skoro, pol 10, 10, niečo medzi nejako. Takže one. Takže fušeri, ja sa s vami lúčim. Ešte raz vám ukážem na pamiatku. Pokrstili sme ho teda. Hovno, vidíš cez svetlo, ja viem. Ale je pokrstený, smerovka je rozbitá, nárazník je šuchnutý, blatník je šuchnutý. A maličko, aj túto kapota, neviem, či to vidíš. To už je na kapote, ale to je iba kúsok farby odletený, to nič strašné není. Blatník je na tom horšie. Každopádne, na toto som to auto kúpil, kamo. Ja som kúpal iba na to, že zima, sneh, ideme sa šmykať. A môj pôvodný zámer bol predať ho po zime. Ale k tomu asi nedojde. Moc som si ho obľúbil. Je to parádne autičko, kámo. Odporúčam kompakta všetkým kompaktným hrdinom. Tak jo, fušeri. Ja sa s vami teda lúčim. Užili sme si to na snehu. Lukáš na červenom Bavoraku už musel ísť domov. Už sme tu zostali iba my dvaja. Pôvodných 4 aut. A ešte máme domov pred sebou hodinu cesty. Tak jo, fušeri. Vidíme sa ďalší piatok. Čauko.